Áno, pane? Čo robíte v lese? No nič, nechajte to na mňa, idem po vás. Keď je STKčka konečne bez stresu. Navštívte niektorú z našich staníc. stkbezstresu.sk. Tak v prvom rade ďakujem môjmu osobnému šoférovi Martinovi z Veteránov.sk, ktorý ma teda vyzdvihol uprostred lesa a vy určite nechcete vedieť, čo som tam robil. Dôležité je, že už som na palube Medveďa, teda V140. No a Martina vítam opäť na Volant TV. Ahoj. Ahojte, nemáš za čo, aj na budúce. Tak tú debatu si dáme niekedy na budúce, že o čom to bolo. A dnes by sme vám chceli predstaviť V140. Áno, už na Volant TV bola V140, ale vždy len ako kupé. A mňa zaujímalo, že ako sa vlastne vozí v sedane a hlavne na zadných sedačkách. Práve preto som aj dnes tu. A navyše toto je tá najvyššia bežná verzia, ktorú ste si mohli kúpiť, navyše predĺžená. Samozrejme, je to 6-litrový V12 motor. Ešte od tohto boli AMG verzie, ale to je úplne že veľmi, veľmi vzácna vec. A prvá otázka na teba v dnešnom Zoznamte sa prosím. Odkiaľ si zobral toto auto? Zjavilo sa z internetu. Už sme mali viac takých aut a toto auto sa objavilo v Holandsku. V podstate to je úplne od prvého majiteľa, ktorý to kúpil ako nové a jazdil to niekde vo firme, či už ako neviem presne povedať, či to bol riaditeľ a vozil sa tam, kde sedíš ty, alebo to šoferoval on, ale má to úplne od nova, auto je úplne v pôvodnom stave, s kompletnou servisnou históriou, ako si videl, čo teraz som ja sa za svoj život ešte nestretol. Aby za 400 000 malo auto faktúru ešte aj od prezutia. Takže... No toto treba povedať, že máme 443 000 kilometrov, auto je rok výroby 9.5 a tie faktúry naozaj začínajú, že 9.5. Ale čo mňa najviac fascinuje, že auto s týmito kilometrami by bežne Slovák ani neoplul. Lebo proste pre ňo je to taký zjazdený črep. Ale sem, keď sa pozrieš napríklad aj na tú vodičovú sedačku, tak tam to nevidíš. Tam nevidíš nič. No tak akože, ja to tak vravím, že toto je asi jediné auto, ktoré jazdilo, lebo všetky zodraté so 160 000 sa predávajú. Takže to asi jediné, ktoré jazdilo a nie je zodraté, tak neviem. No, ako... A všetko v tomto aute ti hovorí, ako toto bolo až nad rámec takej tej povinnosti automobilky dizajnované. Či sú to tie dvere masívne, ktoré keď zatvoríš, tak tu je absolútny kľud. Toto auto pláva nad tou vozovkou. Máme tu dvojité sklá, takže sme o to viac odizolovaní od vonkajšieho sveta. A najväčší šok pre mňa bolo to, že keď si naštartoval tú V12, tak ja som čakal, že ona dá nejak o sebe vedieť. Ale normálne, že tiché auto, tichý motor. Tiež ma vždy fascinovalo na tých Mercedesoch, keď sa pozrieš na tie budíky, tak tam máš koľko tých ručičiek všade? To je 1, 6. 2, 3, 4, 5, 6, no. Ale najhoršie je tam tá hore, ak sa tak stále hýbe okolo 20-ky, no. Áno, no. A to nám povie, že čo to je? To je spotreba. To je okamžitá spotreba. Tiež by ma zaujímalo, že na čo taký budík vôbec existuje v tomto aute? Podľa mňa to je ako len už tam bol, tak aj z iných modelov, tak ho tam nechali, že, ale... Necháme to tam. No a výkon tu máme teda aký? 290 kW. Na tie roky, keď to v 95. vyšlo, tak to muselo byť také číslo podľa mňa, ktoré omračovalo ľudí, že len to, že to... Ja si myslím, že ešte dnes omračuje. Ešte aj dnes? Jasné, však to nie je úplne bežné. A neviem, či vieš aj takú vec, že toto bolo vlastne posledné S-ko, ktoré si mohol kúpiť aj s manuálom. Samozrejme nie s týmto motorom,
ale 3-litrový radový 6-valec si mohol mať aj manuál. Neviem si úplne predstaviť, že na čo to komu bolo v tomto aute. Tuto sa ten automat, aj keď 4-stupňový hodí, jak toto na šerbel. Ten motor, ktorý tu máme vpredu, tak ten tvoril taký základ práve tých športových aut, ktoré využívajú mercedesácké motory, napríklad Pagani Zonda. Taký derivát tohto motora nájdeme aj v tom aute a na internete určite nájdete plno videí, kde si ľudia upravili výfuk práve na tomto 12-valcovom mamutovi a musím povedať, že tak na jedno ucho to znie ako taká stará formula. Samozrejme točí to len veľmi nízke otačky, nejakých 6-6,5 tisíc, ale ten náznak tu je. Keď už sa tu bavíme o zvuku a o nejakých výkonnostných parametroch, tak toto auto z 0 na 100, Martin nám teraz povie, alebo tipni si, že koľko to asi malo oficiálne písané. 6,3. Dobrý si, 6,5 sekundy. To je moja pamäť. Hej, chodiaca encyklopédia, lebo na druhej strane tie najpomalšie verzie, ktoré tu boli, benzínové, práve tie 2.8 alebo 3 litre, tieto robili niekde okolo 10-11 sekúnd, čo stále na tú dobu vôbec nebolo zlé číslo. A keď už sme spomenuli diesle, tak tu boli dva typy, 3 liter a 3,5 liter a to boli obidva radové 6-valce. A jeden fakt, ktorý už som spomínal niekoľkokrát aj vo videu s porovnaním Mamuta a teda C215 je, že veľmi prekvapujúco Mamut dal základ na omnoho drahšie, prepichovejšie a modernejšie auto. A to je Maybach. Pretože keď vyšiel prvý Maybach von, bavíme sa samozrejme o tom novodobom Maybachu, tak on sa skôr podobal na toho nástupcu aj interiérom, aj exteriérom, na tú V220. Ale pod plechmi, alebo ten všetko to, na čom bolo postavené, tak to vychádza práve z V140. A keď som to prvýkrát čítal, tak som si hovoril, že to ani nie je možné. A to iba poukazuje na to, že aké dobré a kvalitné auto toto bolo. Lebo aj po tých kilometroch a rokoch tu nič nevrzga v tomto aute. A stále sa tu krútime na tých zákrutách. A ja som normálne z toho unesený, že jediné, čo tu počujeme, odvalovanie od tých kolies, čo si sem dal, tie Lorinzery, a tie sú aj o mnoho väčšie ako priemerovo. Originál Mamut prišiel na 16-kách, toto si kúpil na 18-kách a teraz sú tu aké? Toto sú 20-ky. 20-ky, taký Yakuza štýl. Taký Yakuza štýl, áno. No samotný Mamut sa teda vyrábal alebo predával od 9.1 do 9.8, v 9.4 prišiel facelift a si mi aj spomínal, že toto je zaujímavé, čo sa týka toho faceliftu, že to je nejaký taký medzistupeň. Taký medzimodel. Zvonku už je to facelift, znútra ešte je to starý model. V140 mala prísť na trh o mnoho skôr, pretože dizajn tohto auta bol zmrazený už koncom roka 87 a plán bol ho uviesť na trh v 89. Avšak stala sa jedna nemilá vec pre Mercedes a totiž to, že v 86. prišla úplne nová generácia hlavného konkurenta, teda BMW Radu 7, generácie E32. No ako už viete z predchádzajúceho videa, tak BMW prvýkrát a v absolútnej tichosti uviedlo prvý povojnový nemecký V12 benzínový motor a dala ho práve do E32. Pre Mercedes to bol tak obrovský šok, že pozdržalo uvedenie tohto auta na trh a začalo pracovať na svojom 12-valci. Ten máme mimochodom pod prednou kapotou. Tak si tak hovoríte, že však čo tam, nový motor a toto. Nebolo to len o motore samozrejme, pretože jednak museli upraviť motorový priestor na to, aby tam ten 12-valec úplne v pohode vošiel. Samozrejme s tým súvisí aj vyšší výkon, vyššia maximálka, lepšie zrýchlenie, vyššia hmotnosť a tým pádom museli upravovať aj podvozok a najmä brzdy. No a to znamenalo sklz o takmer 2 roky, takže až v 91. sme sa dočkali uvedenie Mamutu na trh. No a keď už teda Mercedes prišiel dosť po funuse, tak musel to samozrejme vynahradiť novými technológiami, ktoré priniesol na palube tohto auta. Jedna z nich, ktorá je navonok neviditeľná, je vo výrobe karosérii, ale je viditeľná priamo v tomto aute. Už pri 129, teda pri kabriolete SL-ku to bolo vidno, ale tuto to bolo viditeľné veľmi silno. Totižto vďaka novým technológiám a spracovaním karosérie sa dosiahlo to, že tu tá predná maska, alebo tá kapota bola pretiahnutá až na predný nárazník. Dovtedy si mal vlastne súrovo odseknutý
kraj karosérie, ale tu je pekne zahnutý až dolu a potom samozrejme to Mercedes už aplikoval u viacerých modelov. Už tu ideme s týmto obrovským autom cez tieto serpentíny. Toto nie je úplne jeho revír, že by sa tu cítil nejak pohodlne, ale ja som s tým OK vzadu. Tebe jak sa šoféruje? Uvidíš, keď si zašoféruješ, je to jeho revír. No ja snažím sa s tebou ísť dobre, aby si sa mi tam nepokrčil. Hej. Dobre robíš, lebo už mám tak trošku urosené čelo. Ale auto akože veľmi príjemné. A tým, že máme vlastne štvorzónovú klimatizáciu, tak ja si vieme nastaviť tú teplotu priamo pre mňa taká, aká mi vyhovuje. To tiež ešte ani dnes nie je samozrejmosť. A keby ti bola zima, môžeš si zapnúť vyhrievanie sedačky. To je ďalšia vec, že tu mám vzadu aj vyhrievané sedačky. A ešte kým nebudeme na ceste, lebo to je zakázané, samozrejme, ja som mal strašnú chuť si vyskúšať tento mobilný telefón. Volakedy, milé deti, mobily boli s káblami, tak to si bol strašný fara. Viem si predstaviť, že v 95. si zastal teraz niekde na križovatke, vedľa teba Škodovka 120 a ty si proste vytiaľ ten mobil a si zavolal niekam. Alebo aj nezavolal, iba si sa na to zahral. Alebo si frajer. Možno si mal iba také, vieš, slúchatko s káblom a robil si ramena. Ale akože pre mňa je fascinujúce to, že dodnes to vlastne funguje, všetko na to svieti. Si hovoril, že keď tam dáš aj nejakú starú SIM kartu, tak to aj ide stále. Mohlo by to ísť ešte, no. Dobre. Takže dáme naspäť a ideme si vyskúšať ešte trošku diaľničného letu. Tuto aj po tejto šotolinke, ak idem, tak to autíčko len tak, že tak našlapuje pekne. A ASR-ko mi hneď zablikalo. Takže funguje aj to v zásade. Ale airbagy neskúšaj, prosím ťa. Nemal som v pláne, naozaj, že nie. Mimochodom, máme tu aj bočné airbagy, alebo tuto nie zrovna v tejto výbave? Máme len predné? Len predné. No a my vchádzame opäť na diaľnicu, aby sme si vyskúšali, ako toto auto miluje tieto diaľničné kilometre. Hlavne ten motor. Ja keď mu pridám, akože dosť tak ako prúčie, tak on ani nepodraďuje. On proste vie, že tam ten krútiaci moment má. No opäť ideme 130 a ja vôbec nemusím zvyšovať hlas. Wow. Ak by som mal tú možnosť, tak naozaj začnem sa pozerať po mamutovi, či kúpe, či sedán, ty máš jasné, ty chceš opäť kúpe, ale mne by to v zásade bolo jedno. No ale ak by ste vy chceli takéto krásne auto, tak vedzte, že toto si práve hľadá nového majiteľa, link uvádzam dolu pod videom. No a pre vás ostatných mrknite aj na Instagram Volant.tv, kde dávam opäť niekoľko fotiek tohto auta, lebo si to určite zaslúži. A samozrejme nezabudnite pozrieť aj Instagram môjho pasažiera vzadu, Veteránov.sk, kde teda nájdete aj mamuty a nájdete aj kopec iných pekných klasických aut. No a my si niečo vyberieme na budúce. Však Martin. Určite, teším sa na to. No, tak my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.